Sociológovia zistili, že alkohol neovplyvňuje skutočnosť, že sa nám pod jeho vplyvom bude niekto páčiť viac, ako keď sme triezvi. A hoci alkohol nemení naše vnímanie, zvyšuje sebadôveru v interakciách a dodáva nám odvahu chcieť sa stretnúť s tými, ktorých považujeme za najpríťažlivejších. Tieto výsledky by mohli mať význam pre terapeutov a pacientov. Ľuďom, ktorí pijú alkohol, môže prospieť, ak si uvedomia, že sociálne motivácie a zámery sa pri pití menia spôsobom, ktorý môže byť krátkodobo príťažlivý, ale z dlhodobého hľadiska viac škodlivý. Alkohol. Ono, alkohol naozaj to ovplyvňuje. Ja že? Som bola, kedy chodil na malé pivo, keď som po športe a tak, a tam bola taká partia, ktorá väčšinou sedela za tým stolom a keď chceli pohyb na zdravom vzduchu, tak prišli k inému stolu. Takže oni tam skrátka takí domáci boli a zaujímavým spôsobom hovorili, som si tak vypočul tie rozhovory. Jedno hovorí, no to je škaredá, tá baba je škaredá, druhého, ale štyri koňaky to spravia a podobne. Čiže to oni, to je, to mali je vyskúšané. Tak. A jeden z nich dokonca, čo takto už dlhodobo mal tých 10 koňakov denne, sa aj oženil. A potom asi po dvoch rokoch vytriezval a podal žiadosť o rozvod. Kto ju videl, takže je na tom niečo. Je na tom niečo. No. Možno by ale pomohlo ľuďom, ktorí pijú veľa alkoholu, prospelo skôr nepiť ho. Si myslím, to skúsim? Tak, nie, myslím si, že akože to by mali riešiť práve títo lekári a psychológovia, sociológovia, že teda radšej znížiť počet alkoholu. Ale ja mám napríklad rád víno, ale keď som bol mladší, tak teraz ho pijem a rozumiem mu, ale kedysi som nerozumel vínu a viem, že raz ma niekto mi ponúkol a povedal mi, že ja by som ho ako opísal. A ja som si tak pričuchol a ja som hovoril tak ako, nevedel som sa vyjadriť, tak som povedal, že ho prirovnám si v mojej hlave k mojej ex. Že, ako, že, rozumiete, že zdá sa mi, že nezostarlo veľmi do kvality. Myslím, že je drahé, dokonca predražené. A myslím si, že je o mnoho viac lepších vín na svete. A okrem toho ešte si myslím, že je zvláštne, že vy ste ho nikdy neskúsili, pretože mám pocit, že už ho vyskúšali všetci. To, ale to je u nás na Slovensku taká, poďme to aj u nás platí, nie? Že my máme také, že sa vravilo tak, že na posmelenie jeden, že, áno, áno. Že aby si sa, a to nemusí vždy byť proste dobre. Niekedy, to, jeden, niekedy ale to pomôže jeden, ale my sme u nás na východe mali jedného kňaza, ktorý mal strašnú trému, keď mal rečniť, keď mal mať kázeň na omši a on si vždy tak na posmelenie jeden štamprlíčok šupol a trošku ho to uvoľnilo a takto, ale potom si ešte tak ako ručko pokazal, po kazateľnici tak vždycky trošku proste buchol, aby sa uistil, že dobre som povedala tak. A bol na sviatok svätého Cyrila Metoda a mal prísť biskup na omšu. Takže on mal trému jak svinia, čiže tých štamperlíkov bolo trošku viac. A jak išiel na tú omšu, tak ešte tam nám ministrantom hovoril, že nie, že mi to pokazíte, nie? A my sme vedeli, že ak on búcha, tak sme mu do toho rukáva veľkému, také malé špendlíčky sme mu napíchali. A on tu kázeň začal chudák, že aj bratia a sestry, dnes máme sviatok svätého Cyrila a Metoda. Hajzl jedný vydrpaný. S tým vínom musím si skutočnú príhodu spomeniem, ospravedlňujem sa za jedno slovo tam, a že to sa dá aj vystrihnúť, alebo čo. Viete, že tí znalci vína, tí enológovia, sa na to víno pozrú a povie teda, akú má farbu, ano, potom ovoňajú, potom povie, ako vonia, že to ako levandula, alebo seno, ale nie na začiatku, ale tak neskôr, potom ochutnajú. No, tak tá predná chuť je ako trošku šparglí, ano, ale keď si to dlhšie necháte na jazyku, to sa volá kaudálie, keď trvá tá chuť, tak potom má zadnú chuť také slivky, možno trochu kakao, možno trochu aj jablčka sušené a tak. A debatujú o tom hodiny a hodiny. A ja som si raz vypočul, teda bolo nás viac v Šenkvickej
vieche, ešte za totality, prišli takí traja z Lešenia rovnože na víno. Slovenský enologický dialog. A jeden hovorí, ochuta hovorí, to víno je kyselé. A druhý hovorí, čo kyselé? Hlavne, že hlavu jebe. Pardon. Ja mám tiež skutočný príbeh. Mamine moje sa to stalo. Taký posmelený prišiel za ňou na nejakom festivale folklórnom chlapík, ale veľmi bol posmelený. Veľmi, lebo on hrozne veľa emócií a veľmi málo artikulácie. A vykladal je tam. On, že prosím? Čo je? Ešte raz? To jej povedal? No, toto preto. Citujem úplne doslova. A moja mamina fajčila, tak si potiahla. A proste zablísla sa jej obrúčka. A on, jak to zbadal, tak mamina, že prosím? A on, že no teraz už hovno, keď si vydatá.